10. júl so svätým Pátrom Piom. Ak je Božou vôľou, aby k duchovným vôňam pripojil aj fyzické, nestačí ti to na to, aby si sa stala najšťastnejšou obyvateľkou tohto slzavého údolia? Veď čo iné si možno prijať, okrem Božej vôle, po čom ešte môže túžiť zasvetená duša, po čom inom túžiš, ak nie potom, aby sa na tebe splnil Boží plán, odvahu. Vytrvalo kráčaj vpred po cestách Božej lásky a maj na pamäti, že čím viac sa tvoja vôľa zjednotí a prispôsobí Božej vôli, tým väčšmi bude rásť v dokonalosti. Neprestajne myslíme na to, že náš pozemský život je ustavičným bojom a korunu víťazstva dostaneme až v nebi, že tento svet je miestom skúšky a odmena príde až na druhom svete, že žijeme vo vyhnanstve a našou skutočnou domovinou je nebo, o ktoré musíme neustále zápasiť. Preto ti, drahá Rafaelina, hovorím, prostredníctvom svojej živej viery, pevnej nádeje a vrúcnej lásky prebývajme v nebi už teraz, hoci sme ešte len pútnikmi, aby sme tam jedného dňa, keď nás Pán povolá k sebe, mohli prebývať celkom reálne s telom aj dušou. List z 24. júna 1915, adresovaný Rafaeline Cerasovej, korešpondencia zväzok 2, strana 452. Amen.